Poďme na to. Sa upravujú, pripravujú, pokľaknú a štartuje podvážie. Zatvor ten ventil, oni to dostrieknú, poď, neboj sa, nevzdávaj to. Jedna prilba dole, zavri stredný a poďme plyn. Čo to tu budeme házať plyn tu do žita? Už neťahajte klaky, kde to dáte dole. Nepočúvaj. Len som vám hovoril, obrovský potlesk pre ne. Čas netreba hovoriť, je to do 50, je to v pohode, dokončili.